niečo? Ha? Si vytratil niečo? Rukavicu. Rukavica mi uletela, ale toto nie. No a tak to, keď máme tu rogalo. No a mal som kameru, ktorá, ako som ju zapol, tak mi začala natáčať. Vieš, a keď som ju vypol, tak zase, keď som jej napájanie, no ale tu som odrapil na kriakoch a už som takú nedohnal. Takže tuto musím manuálne zapnúť. Takže zletová rýchlosť je prosím 450 kg ste vraveli? Nie, to je hmotnosť. To je hmotnosť, áno. Áno. A rýchlosť vzletová je 80 km. 80 km a potom sa vznesiete. A vznesie. A cestovná je od 90 do 110. Hej, Hej. Takže to ako... Motor Boxer, originál z lietadla. Áno, no, pozerám. Po dve sviečky v každom válce, dve zapalovania, dve pumpy, všetko zdvojené. To ste si sám ako... Aha, vy ste konštruktér. Hej. Pilot a konštruktér v jednom, áno? Áno, krídlo je kúpené, krídlo je... Hej, jasné. Hej, to je... No ale to ako drží ten tvár za krídlo, to len taký... Ono to drží tým, že je to tu je taká vzpera, volá sa priečník, ktorý to naťahuje. Hej, a tu vzadu sú na lankách a proste ono to naťahuje tie predné rúry, ktoré sú spojené v tom nose. No a tvár to drží pomocou takých spír, takých hliníkové. To musíte mať originál, to by ste si... No, a robí to ten profil krídla, hej? To vám drží. Hej. Jaj, toto je tu. Áno. Aha, to je duté. Hej. To nevidno, keď to letí. No. Čiže keď si chcete pozrieť, tak toto pekne drží ten tvár tam. Môžete to aj donútra. No to hej, no to ten tvár krídla musí byť dodržaný. Hej, lebo to robí to, že to letí. Že to letí. A tento motor sa v takých malých športových lietadlách používa? Áno. Hej, v dvojmiestnych malých športových lietadlách. Ale musí byť originál, to si nemôžete. Nie, môže tam byť hocičo. Hej, na Trabantoch začínali lietať volakedy, hej, potom tam Volkswageny montovali z chrobáka, teraz Subaru, tam dávajú to boli Nissany. ťažké motory. Ťažké, ale majú výkon zase. No veď, a toto má tiež výkon. Toto má, hej, jasné. To koľko má liter viac? Toto má 1200 obsah. No, 1200, no. Hej, a má to 100 koní. No, ale musí to mať nejaké propozície, alebo vy vlastne nemôžete ohroziť ani obmedziť, keď sa to berie podľa týchto našich však. Učíme sa doprave. Ty si. Hej, no samozrejme, musí to mať presne stanovený... Propozície nejaké. Hej, čiže len tak si to poskladať. A tie ťažiská a tieto veci? No to musíte vyrátať. Hej? No. A potom máte nejaké povolenie lietať? Keď to treba stavate, tak vám to dozoruje inšpektor. Aha, máte nad sebou niekoho. A aj technickú kontrolu, a dokumentáciu musí byť. Každý rok chodím na technickú kontrolu a každý rok proste my to preverí. Lebo ani vy si nemôžete ublížiť ani nikomu. Samozrejme, je to zbraň. Je to zbraň? No jasne. Takže konečne ho vidím, tohto vtáka na zemi. Vtáka na zemi. No je krásny. Obdivujem vo vzduchu. No v podstate jednoduché ovládanie. Čiže keď vy chcete zatočiť, tak len presuniete. Krídlo, Takže na jednu, na druhú stranu. Stúpať, klesať, pritiahne ma. Keď mu pridáte, tak vás tá vrtula tlačí a ono to stúpa. Keď mu uberete, tak ide dole. Takže je úplne jednoduché. Aj tak, hej? Takže ono celý ten podvozok visí tu na tejto jednej šrobe. Ups, tak to musíte mať všetko. Hej, tá sa každý rok mení. Tá šroba, aby sa, nepraskla. No, jasne. A to je tam hydraulika? To je elektrický posuvné ťažisko, keď teda chcem letieť tukšie. Tak si posuniem to ťažisko dopredu a tým pádom zvýšim rýchlosť toho krídla. No, samozrejme aj otáčky motora a už potom letím, dajme tomu 110 a letím ďaleko. Čiže to veľmi presne musí byť vybalancované. Rýchlosť a poloha krídla. V akej výške môžete lietať? Aké máte dovolené? Môžem lietať v akejkoľvek výške. Akejkoľvek výške. Everest napríklad na tom preleteli. Ale? No.
tom riedkom vzduchu? Francúzi, áno, už aj ten motor dostával kyslík, aj oni. No ale ja bežne chodím nad Tatry do 3000 metrov, úplne v pohode. A to mali kyslík za sebou aj pre motor? Áno. A to bolo ťažké potom? No nie, no akože dve nádrže. Miesto jedného človeka. Miesto jedného človeka, áno. Vy máte tam nejakú vysielačku, máte spojenie s niekým zo Zemou, keby sa niečo stalo? Nie, keby sa niečo stalo, sú letecké priestory tu na, hej. Aha, toto je dôležité. A tam presne mám znázornené, napríklad tu vidíte to modré, to je popradské letisko, tam nesmiete vletieť bez spojenia. Jasne. Do toho priestoru, iba keď vám povolí a vy mu poviete úmysel, on vám potvrdí alebo vám zmení. Takže máte kontakt, viete sa rýchlo prepojiť, keby ste mali napríklad problémy alebo núdzové pristanie, tak viete sa rýchlo spojiť s letiskom. Áno. Viem sa, aj oni potom, dajme tomu, som na spojení a keď sa preruší spojenie a ja neodpovedám, tak vyšlo záchranné zložky. Ako vám môžu pomôcť, keď ste vo vzduchu? Na letiskách, zásadne k tomuto. Áno. Zásadne na letiskách. Na letiskách, alebo v Ružomberku je trávnaté letisko. Áno. A teraz kde pôjdete? Teraz idem do Liptovského Petra. Do Petra. Aj tam máte letisko? Tam mám takú núzovú plochu na tráve, vedľa družstva, tam mám prenajatý hangár a tam si to parkujem. Aha. A na štart koľko? Akú vzdialenosť treba? 100 metrov zhruba. 100 metrov, áno, stačí. A musíte aj na tráve? No, na tráve viac, lebo to má odpor. Vždycky musíte asi nahlásiť, že máte nejaký let, nie? Aby neboli na vás pripravení, že aby tam bolo voľno? Sú priestory, treba tu je priestor až po Žilinu, respektíve po Strečno, kde je priestor triedy G, kde sa môže lietať do výšky 2500 metrov bez spojenia. Ale ja sa nahlasujem aj keď lietam. Lebo keby bolo náhodou, že obsadené, nemôžete pristať, nemáte palivo, môže sa stať všelijaké. Na letisku sa vždy musíte hlásiť. Na letisku? Hej. No, to je jasné, na letisku. A ak vám neodpovedá, tak proste vy sa aj tak nahlásite. No a pristanete tam a už potom každé letisko má nejakého správcu. Hej, čiže ja sa pozriem v databáze toho letiska číslo a zavolám mu, že proste mám taký a taký problém, hej, potrebujem vyriešiť a on už teda, hej, vyrieši. A tu, ja nič, toto je opierka hlavy? Nie, toto je opierka pre toho pasažiera, ktorý sedí vzadu, aby sa mu lepšie vystýpal. Idem sa rozlúčiť. No dobre. No dobre. Tak si vás nafilmujeme, ako vzlietate. Môžete. Ďakujeme. Ale potrebujete ísť trošku ďalej. Hej? No. Lebo budete mať, proti slnku budete. No tam naľavo pôjdeš, Zlačka, idem s tebou, to je jedno, aby videla kde. Hej, napravo, tak zhruba 150 metrov, keď podídete, tak akurát vám tam zlietnem. Hej, no dobre. Ďakujeme. Dobre, poď ešte na začiatok dráhy. Poď. Aby si bola vtedy, keď budem zlietať. Aby si bola na vhodnom mieste. Ešte, pozorne poďme sa. No tak stojíme už, no. Nemáme 150 metrov, no ale už čo. Treba ísť trošku ďalej, ja už nebudem. Nevadí. Šikovný. Ešte nás obletí, ešte nám zamáva. Zamáva. Teraz si proti slnku. No. Ešte ale to nevidím. Som proti slnku. Aj. Tak Petre. Nádherné.